Počúvate podcast Príbehy 20. storočia. Spoznáte v ňom skutočné osudy, na ktoré sa zabudlo alebo malo zabudnúť. Postbellum a Aktuality.sk nezabúdajú. Vďaka konkrétnym príbehom sa dozviete, akým osudovým dilemám museli naši rodičia, starí rodičia, prarodičia čeliť. Postavení sme tak pred otázku, ako by sme sa v podobných situáciách zachovali my. Rozprávači príbehov 20. storočia rýchlo odchádzajú. Ich spomienky sú dôležité nielen pre nás, ale aj pre naše deti a ďalšie generácie, ktoré už nebudú mať možnosť sa s nimi osobne stretnúť. Volám sa Anton Tomík. Narodil som sa 2.6.1932 na západnom Slovensku v kráľovskom meste Skalica na Slovensku. Predtým to bola Uherská Skalica, ale po prvej svetovej vojne je len Skalica na Slovensku. Dnes vám predstavíme človeka, ktorý naplno pocítil brutalitu komunistickej moci v úplne najhoršej forme. Keď bol v roku 1951 na výlete s kamarátmi, chytili ich a vykonštruovane obvinili. Označili ich za protištátnu skupinu. Anton bol odsúdený k 15 rokom väzenia a tresty dostali aj jeho spoločníci. Doslova za nič, dokonca ani protištátne reči neviedli. V roku 1955 Anton z Jáchymovských uránových dolov utiekol, ale chytili ho a vo väzení bol až do roku 1960. Pán Tomík nás opustil v novembri minulého roku. Jeho príbeh sme zaznamenali v roku 2016. Matka Antona Tomíka pochádzala zo zemianskej rodiny. Antonov otec bol za prvej republiky poslancom a neskôr senátorom za agrárnikov. Anton vyrastal so starším bratom a sestrou v období hospodárskej krízy, no vďaka tomu, že rodina vlastnila a obrábala 5 hektárov pôdy, mali aspoň vlastné potraviny. A inak našťastie, že my sme ako boli poľnohospodári, takže si zarobili aspoň to jedlo, i keď sme chodili bosí, lebo neboli hotové peniaze. Väčšinou sa obchodovalo, že za vajíčka to, za hen obilie sa dávalo. A to boli raz do roka platby, keď sa napríklad cukrová repa odovzdala, alebo nejaká bravčové sa dopestovala, ale inak príjem nebol pravidelný. Keď došla pohroma na úrodu, že bol mráz alebo krúpobytie, tak bola beda. Do prvej triedy všeobecnej školy nastúpil Anton v roku 1938, teda v čase, keď zo Slovenska odchádzali českí učitelia a učiteľky a schyľovalo sa k vyhláseniu slovenského štátu. Začal som chodiť v 38. ešte čo tam boli české učiteľky, tí nám hovorili, kľúci, my už odchádzame, lebo už máte autonómiu, tak my už odchádzame, budú vás učiť už učiteľky slovenské. To bolo v 38. Prelepovali sme najprv Masaryka, lebo neboli knihy, sa užívali, sa dával Tiso, ale teda Beneš, a tak sa prelepoval už tretí. Potom bol Tiso a učebnice sa postupne menili, lebo to došlo tak nečakane. Vojna sa však dlho bezprostredne nedotýkala. Ale my sme nevedeli, že je vojna, len keď lietali Američania, len však nás nebudú bombardovať, lebo aj od nás tam boli piloti, sa vedelo. Tak nad nami lietali obrovské množstva z Viedňa, tak sme vedeli len to, že je vojna, ale u nás sa žilo normálne, jak keby nič. Ani židovskí spoluobčania, ktorých nebolo v Skalici veľa, netušili, čo ich po transportoch čaká. Pamätník si spomína na niekoľko obchodníkov, poľnohospodára, mliekára. Po vojne, čo si pamätám, vrátili sa do Skalice dvaja. A keď išli, on hovorí, že my ideme, že tam, čo vysídlili ako Hitler a Stalin do Poľska, že idú tam budovať farmy. Oni nevedeli. Oni nevedeli o to, kam idú a neboli nejakí, že by počítali, že ich upália. Vojna sa chýlila ku koncu.
ale Skalica ostávala relatívne pokojným mestečkom. Viete čo, žiadna nejaká veľká fronta, že by bola len tesne pred tým, pred tom 44. na Vianoce, to bol prvý obraz, že na štedrý deň letel bombardér štyrmotorový a okolo neho stíhačka nízky. A za mestom len preletel 2-3 kilometre a hodil bombu obrovskú. Tam je bolo kúpalisko potom. To bola jedna rana. A potom ja ešte jedno bolo, že Hodonín bombardovali, lebo Nemci začali po nich strieľať po Američanoch. Tak zbombardovali kasárne a trať. No inak tam nebolo nič takého, len potom už Rusi chodili a to také malé bomby hádzali, aj nám na dom padla. No taká hore to vybuchlo, oni také menšie hádzali a nám rozbilo okna, dvere a aj strechu. Nemci potom už ustupovali, vyhodili mosty na stranu Moravy, načakali zase na... Takže od nás potom kaťušami strieľali. A... Po príchode Rusov vypisoval Anton poukážky pre vojakov o prevzatí žoldu a oni mu za to dali najesť. Tak sa naučil azbuku. Aj keď v Skalici vojna neprebiehala nejako dramaticky, všetci mali z jej konca veľkú radosť. No tak samozrejme, kto by nemal, viete, však to bolo denne od rána do večera húko tých lietadiel, to ste mohli ohluchnúť. A keď pálili po nich, že z Hodonín alebo odkiaľ, teraz tie vzdušné súboje boli, tam sme videli hory, tam, tak keď došlo koniec, len boli míny, tak sme museli ísť odmínovať polia, viete, aby keď sa pôjde robiť. Ale u nás prešla veľmi rýchle fronta. V noci došli tí Rusi, už boli u nás a naraz na druhom konci vyhodili ešte Nemci most a sadli, čuli sme motorku a prešli cez Moravu, ten vyhodili a vlastne už potom Rusi nemali mosty, museli stavať. Po vojne sa zriadili ľudové súdy, ktoré viedli hlavne miestni komunisti. Len oni zase urobili tie ľudové súdy, kto bol treba z Hlinkovej strane, alebo garde, alebo niekto povedal, že ten nieko... Tak to boli také ľudové súdy. Musel svedok dokázať, že ten niečo urobil zleho. Ale nebolo odtiaľ, že by bolo nejaké... Ale boli tieto ľudové súdy. Viete, vždy sa najdú hlavne tí tzv. Komunisti, čo boli, čo keď otec volal za prvej republiky, poďte chlapci pomôcť. Naže my máme 10 korún na týždeň, nám to stačí a my pôjdeme na to teplo, tak sa im nechcelo rodiť. Tak tí boli potom najväčší, čo sa chceli ujať moci. Lenže u nás zvíťazila demokratická strana v 46. Na to komunisti potom nezniesli a potom došiel február. Tak to dali komunisti spočítať všetko. I hneď po februári 1948 začalo nútené naháňanie do poľnohospodárskych družstiev. Kto odmietol, musel odvážať likvidačné dávky v naturáliách. To bol prípad aj Antonových rodičov. Otca naháňali do družstva, že keď nestúpiš, ho vyvezú do Sudet. Tak viete, aké to bolo. Oni celý život zaháňali, kupovali koníky, mal to. No a potom ochrnul od pol tela, takže už potom... Dostával invalida 157 aj s mamou korún, lebo nebol poistený, že neodpracuje, viete, lebo viete, tam boli aj bohatší niektorí rolníci, mali 20-30 vinohrady, tam boli vinohrady a polia, tak naháňali to, aby, no kto nie, tak začali vyhrožovať, kontingenty dávali vysoké, nemali sme toľko, tak sme kupovali vajíčka za korunu a umývali sme ich, to razítko a dávali späť za 20 halierov, aby len ho nezavreli. A takto pozatvárali hodne rolníkov, že neplnia si kontingenty. Jak to len, aby o všetko došli, lebo to tam bolo treba krávu, konie, všetko, vozy, všetko odovzad, ešte aj stodola, lebo družstvo nemalo nič. Čili v jednej stodole potom sa nepýtali, znárodnili, tam urobili kravín, tam boli kravy,
A tak to oni robili si. A polia rozorali a hotovo. V priebehu niekoľkých rokov zrovnali buldozéry zo zemou ich tri rozsiahle ovocné sady, aby uvoľnili miesto ornej pôde. Antonov otec z toho všetkého vážne ochorel a skončil na vozíku. Viete, on pre nás napríklad vybudoval tri sady ovocné. Jeden mal 40 árov, druhý mal 29 a tretí, to ťažko povedať, lebo to bol veľký pozemok, 800 árov, 80 árov, ale to bol len pokraj. Pre každého sad nám vybudoval ovocný. A ešte mňa naučil štepiť a tak ďalej. Na toto došli buldozéry a naraz, že to budú všetko trhať. Tak viete, aká si vám padne, keď vybuduje pre deti a to všetko povyvracané stroje. Škoda, že som vám nedoniesol. Tie zábery som mi podarilo, jak to strašne vyzeralo. A proč to udelali? Proč to zničili? No, lebo povedal, že musím byť sebestačný. To nie len nám, to všetky vinohrady, ktoré určili, tak to sa linírovalo. A proč to ničili? No chceli tam, že pôdu, aby bola orná pôda z toho. A viete, to boli vinohrady, nikdy neboli na rovine. Tie vždycky boli na svahoch. Takisto sady sa dávali tam, kde sa nepestovalo dobre. Boli tam buď močiare, oni brali vodu. No a potom oni, no vidíte, dneska všetko už padlo. Narobili sa škody, lebo boli medze, ktoré zachytávali vlahu. A teraz dojde búrka a všetko ide do mesta, blata a všade to není len u nás. Anton Tomík chcel byť letcom a preto mal záujem dostať sa do miestnej Baťovej leteckej školy. Na jej štúdium však rodina nemala peniaze a tak ho v roku 1947 rodičia prihlásili na strojnícku školu v Bratislave. Následne strávil niekoľko rokov na internáte. Vo voľnom čase chodil športovať k Salesiánom. V Bratislave chodil aj do aeroklubu, kde lietal na kozákoch. Lekár mu z kádrových dôvodov nedal potrebné potvrdenie, aby mohol zložiť pilotské skúšky, no vystavil mu posudok, že je neschopný účasti na vojenskej príprave. Na komunistoch sa Antonovi nepáčilo násilie. Spomína na zoštátňovanie remeselníkov či perzekúciu náboženských rádov. Hovorí aj o zbúraní veže na kostole na Bratislavskej Kalvárii, aby vo výhliadke nekonkurovala Slavínu. Ja som došiel sem do Bratislavy a ešte sa dokončoval na internáte, býval som v Horskom parku, sa dokončoval kostol, ktorý za Slovenska sa staval na Kalvárii. A ešte sa dokončilovala veža a zvony ešte neboli. No a bola vysviacka v októbri. Bola toho kostola. To bolo snáď 150 tisíc ľudí tam. To bol taký protest, lebo už sa vedelo, že jak to bude asi vyzerať. No a potom došiel Slavín a musela sa veža zbúrať, lebo by to panorámo, vysoký pamätník a vedľa tá veža, tak kňaz musel dávať objednávku na zbúranie, že je statika porušená tej veže, lebo tam by bol kríž a tu vedľa vojak ruský. Nie? Dodneska tá veža není a minule tam to preberali, neviem, jaká rehola, a povedali, že nechajú to tak, torzo nech, to je pamiatka, že teda bolševici to, neviem, či 36 metrová veža. Anton študoval strednú školu strojársku, Fajnorku v Bratislave. Spolužiaci začiatkom 50. rokov objavili v bratislavskom výkope staré zbrane a priniesli ich do internátu. Viete, ktorý chalan nemá vzťah k nejakému búchaniu, lebo tak aj k nám sa to dostalo. Samozrejme, potom došla kontrola, len to bolo na povali. Tak to potom nám aj pripísali, že sme zhromažďovali zbrane a strelivo. Tým sa všetko len začalo. Ďalšie udalosti boli oveľa dramatickejšie a viac odhaľujúce neľudskosť režimu. Cez prázdniny Anton s kamarátmi vyrazili na týždenný výlet do Slovenského raja. Dňa 4. augusta 1951 ich na ceste po chlieb do Spišskej Novej Vsi zastavili, legitimovali a následne zadržali lesníci na koňoch pod zámienkou, že hore v horách niekto strieľal.
Jeden z mladíkov predtým vytlačil nejaké protirežimové letáky, ale to Anton nevedel a ani nikdy žiaden takýto leták nevidel. Mladíkov nahlásili policajtom, tí ich zobrali, odviezli do Košíc a ďalší deň cez celú krajinu do Leopoldova na výsluch EŠTB. A to nás vliekli do Leopoldova na EŠTB celý deň. A v auguste nás zatkli tie najväčšie horúčavy. A celý deň nás vliekli v tom Antone. Viete, Anicíka, to tam plávalo, smradu. Dali nám 3 slivky, trnky nám dali na nedozreté, vracali tam chlapci. Až nás večer niekde to po tých zákrutách hrkotalo to, tam sa dýchať nedalo do Leopoldova, do Viezy, to sme nevedeli, kde sme. Do toho mlína takzvaného, až si ste počuli o tom. To nebola väznica taká, to bola vyšetrovňa EŠTB. Tam prvé, čo bolo, že vyzlie do naha, hneď do, len také oblečenie, 2 deky, hotovo. Cela bola cirka 2 metre krát 4, ani nie. Ráno sa muselo stať o 6 a chodiť do 10. Medzi tým boli raňajky, teda to len hodil tú žbrundu a trochu a kúsek chleba, potom bol obed a potom večera. Do večera do 10. sa musel chodiť. Ležať sa ležalo na holej zemi, len tú deku jednu pod seba človek a tak musel vystrieť ruky vedľa seba, videl, celú noc svietilo svetlo. To bolo psychické týranie a takto sme, okno otvorené, zima aj bolo. A musel človek, aby videl on na dvere, nad dverami bolo svetlo a teraz tam vyšetrovali. Vodne v noci, tlklo sa. Neviem, či si viete, pres tej 3-4-poschodová budova, kopky sú, ale sú tam sita, to je spojené. To není, že každé poschodie zvlášť. Od spodu až do vrchu je diera a sú kolom dokola také pavlače, kadiaľ sa chodí len. Na to počulo sa, potom psov púšťali na tých vyššie. To je rev každú noc. To bolo také psychické, že zlomili každého. Došiel. Vyšetrovatelia navyše vykonali prehliadku na internáte a našli zbrane a nevybuchnuté strelivo. Anton a jeho priatelia boli obvinení, že sa chceli pridať k protikomunistickým partizánom v Bielej légii, že pomáhali spolužiakom utiecť na západ, že chceli odstreliť Stalinovú sochu alebo vyhodiť do povetria sekretariát v Skalici, čo bolo samozrejme úplne vykonštruované. Pri výsluchoch Antona eštebáci spravidla nebili. Deptali ho psychicky. Ja vám poviem jedno. Ja nebol som nejako tlčený, len psychicky ubijané. No, tak vaši už tam stojí auto, ich do Sudetvy vysťahujeme, keď nepriznáte, prečo ste nechceli vstúpiť do družstva. No hovorím, však to otec rozhodoval o to, ale viete, čo sa on narobil. Raz som použil nejako, že som povedal, že viete, súdruh veliteľ, on mi tak ma skrval, že ja nemám papulu, abych mohol také čestný výraz zobral súdruh do uby. V živote to nesmiem užiť. No a ten vyšetrujúci písal, napísal a naraz mi dal, že čítal, schválil a podpísal. No ja som čítal, podpísal a neschválil. Že tam není to, čo ja. A on chytil stroj, bachol ho zem. A hovorí, ja tu týden sa trápim a on to bol taký, viete, že jedným prstom a no hovorím, nemôžem schváliť to, čo není pravda. Ono aj na súde môžeš, tam sa môžeš, inak tu zhnieš zaživa. Keď ste noc čuli tie kríky strašné, nakoniec som sa dozvedel, jeden veľký veliteľský partizán, nemu varlata stláčali kliešťami. To hovorili, že rajská. A on tam vtedy bol, tak mi to hovoril, že oni týchto veliteľov pozatvárali, aby neprezrázali, kto ešte bol v povstane, viete? Však aj zo západného odboja, aj z východného odboja, tam boli väčšinou takí, aby neprezrázali. Však ja som sedel s generálom Danielovičom, potom to bol hlavný intendant povstania. V Leopoldove zostal do októbra alebo novembra. Potom ho previezli do Bratislavy, kde s ostatnými čakal do februára 1952 na súd. Tu som bol sám, len pavúka som mal, nikoho nie jeného. To, s tým som rozprával, len pavúk v rožku bol pavúk a s tým som rozprával kamarát, dokedy tu ešte budem. A podľa tieňu, jak slnko išlo, tak som vedel asi čas,
jak koľko je hodín, tak hore bolo okno a jak svietilo slnko. A potom som už asi typoval, že to, čo to môže byť, lebo okolo Leopoldova som cestoval, aj som to typoval, že to môže byť Leopoldov, lebo inde nebola takáto väznica. Rodičia sa dozvedeli o Antonovom osude až na Vianoce roku 1951. Proces samotný prebiehal bez oznámenia sa s obžalobou a bez obhajcu. Počas čakania na súd bol Anton svedkom niekoľkých popráv, ktoré sa vykonávali priamo v justičnom paláci. Ešte prokurátor navrhoval pre troch vrchných, to znamená Helc, ja a Kulich, trest smrti pre výstrahu mladým. To prokurátor navrhoval. No a potom predseda povedal, že sme blízko mladiství, lebo tam boli aj 17, 18, 19 roční, tak zmiernili to na 15, trom, potom boli 4 a potom to boli neoznámenie, len tí dostali po roku, po pol roku, tých, čo som ja ani nepoznal. Urobili z toho protištátnu skupinu. Celé sa to odohralo bez advokáta a bez rozsudku. Anton bol odsúdený na 15 rokov a na 10 rokov stratil občianske práva. Dôvod bol vtedy obľúbená velezrada. No oni určili ten len nakonec povedal, buďme rádi, že ste neodvislí, reku. A doste vy, že ja som Winter, váš advokát. A reku, pán advokát, ale a kde ste boli predtým? A kde je obžaloba? Ja neviem ani za čo som bol súdený a rozsudok. Ani rozsudok som dostal až teraz po rehabilitácii. Hneď na druhý deň po vyhlásení rozsudku boli odsúdenci odvezení do Ilavy. Nesmeli sa ani stretnúť s rodinou. Anton sa ocitol na cele s generálom Danielovičom, kľúčovou osobou Slovenského národného povstania. Získal dobrú prácu v krajčírskej dielni, ktorú viedol Antonov známy, tiež odsúdenec. Na jeseň 1952 bol ako mladý, práceschopný väzeň presunutý do Jáchymova, na urán do tábora Nikolaj. Pracoval na šachte Eduard, na ktorú väzni chodili v predstupe 2 km od tábora, tesne obopnutý oceľovým lanom. Na bane jazdil s vozmi s hlušinou, neskôr mašiny aj opravoval. Držala ich nádej, že to všetko musí skončiť. Najmä keď zomrel Stalin a Gottwald, to už si mysleli, že sa všetko sype. V Jáchymove bolo skoro povstanie, hlavne po mene peňazí, ktorá sa dotkla aj tamojších civilných zamestnancov, ktorí výborne zarábali ťažbou uránu a dostávali 80 korún za kilo vyťaženej rudy. Keď väzni našli rudu, vyťažili ju civili. Podmienky v tábore boli hrozné. Panoval tam neustály hlad. V noci prebiehali nástupy, v zime sa nesmelo počas noci kúriť, navyše v tábore vypukla epidémia paratýfusu. Spoluväzni z baraku sa v lete 1955 rozhodli pokúsiť o útek a začali hlbiť tunel pod drôtmi. Anton sa tiež zapojil. Stolári medzi väzňami vyrábali drevené podpery. Avšak počas práce na lokomotíve na neho spadlo železo a zlomilo mu oba palce, takže útek sa neuskutočnil v plánovanom septembrovom termíne. Nakoniec sa 6. novembra pokúsilo o útek celkovo 10 väzňov. Podarilo sa im preniknúť popod strážnymi vežami a po nočnom pochode sa dostali až ku Karlovým varom. No a utekali sme 10. To znamená, že jak som to ja dokončil, som povedal, chlapci, do 10 minút povedzte každému, kto uteká, nech sa sem dostaví. Zoberte si najnutnejšie niečo na stravu. No a ja som mal papriku a korenie, posledný, kto chce ísť prvý, nikto. Tak ja hovorím, pôjdeme prvý, ale všetko robte, lebo stačí zakašľať alebo stať zapadne ten s kulometom na skosy všetkých. Lebo my sme pod ním museli ísť, on bol 5 metrov nad nami, viete, ten z tej špačkárne. A potom sme museli asi 150 metrov sa plaziť. A co ste mali tú papriku? No, aby posledný kvôli psom, aby nechytili stopu potom. Viete, aby rozsýpal ten posledný, ktorý pôjde, tak to bol had. Si zoberte, že 10 ľudí po 2 metroch, 25-metrový had sa položil okolo toho.
No, tak sme došli, ja som ešte mal kliešte, tam bolo treba ešte 100 jejich sa dostať von, tak som musel cvíkať droty. A vtedy to zaregistroval, ale on myslel, že mu na tej veži, ale my už sme boli ďaleko, som precvíkol, ale to bolo v zime napnuté tie droty, tak dva droty, aby sme mohli podliesť. A vtedy zapli koridor na šachtu, hovorím, zlé je chalani. A nemohli sme ísť tak, jak sme chceli, smerom hneď na Jachymov, na Mariánsku a taďal, ale museli sme ísť smerom na opačne. Vlastne sme museli potom obchádzať, lebo sme čakali, tam išla nejaká šichta poruchová si na šachtu. Sme už sa nemohli vrátiť. Tak sme ponorili až ke Klinovcov, taký obchvat sme robili. V noci zostali v lese, kde na nich narazil horár číhajúci na pytliakov. Ten Antona a ostatných väzňov na ďalší deň nahlásil. Ďalšiu noc ich skupinu objavili policajti a začali po nich strieľať. Pána Antona zasiahli do panvy, jeho kolegu do ruky, tretieho do nohy. Počul ešte, ako po nich strieľali, potom sa zatmelo a prebral ho až policajný vlčiak, ktorý ho oblizoval. Zraneného hodili na korbu auta a prebral sa až na klinike. Cieľom celého úteku bola, okrem možností vidieť doma rodinu, snaha upovedomiť svet o podmienkach v uránových lágroch. Pre Antona a ostatných utečencov nasledovalo väznenie v Chebe, súd v Karlových Varoch a odvolávacie konanie, počas ktorého bol v Prahe na pankráci. Za útek dostal len dvojročný trest, zatiaľ čo iní väzni pred ním boli odsúdení na smrť. Namiesto toho, aby boli všetci väzni v tábore exemplárne potrestaní, dostali zimné oblečenie, dovolili im v noci kúriť a mohli prijímať návštevy. Anton to vysvetľuje tým, že útek čiastočne splnil účel a komunisti začali byť opatrnejší. Potom bol prevelený späť do Leopoldova, kde sa neskôr dostal do elektromontážnej dielne a navrhoval rozvody. V máji v roku 1960 prišla prezidentská amnestia, na ktorú bola prepustená väčšina väzňov z Leopoldova, ale Anton, keďže utiekol, nie. Potom, ako si odsedel polovicu trestu, požiadal v lete toho istého roku o podmienečné prepustenie. Súdny senát, ktorý vec posudzoval, aj napriek odporu riaditeľa väznice s prepustením súhlasil. Anton okamžite dostal potvrdenie o prepustení a vydal sa za bratom do Piešťan. No, tak dojdem na stanicu a platím, som nevedel, jaká mena, ne, čo to stojí. Dal som lístok do Piešťan. To nemáte, mi vynadala, že stovkou. Na čo je, budem vysvetľovať, že idem, tá korunu 80 stál lístok a ja som dal stovkou, tak musela dať rozmeniť. A som išiel do Piešťan tam, že kam pôjdem v noci, tak do hotela Lipa. Jak dneska pamätám, došiel som tam, teplúčko tam bolo, tému recepčnému. Prosím, ja som vyšiel z Leopoldova, potrebujem prenocovať, lebo na noc sa bojím ísť niekde. No, sadnite si tam a ja hned nájdem niečo, nejaké rekurácnejšiu izbu. No, netrvalo 10 minút, vletie lietačky, traja ozbrojenci, samopali, k zemi, ruky hore, bože môj. A ja hovorím, teraz som vyšiel z Leopoldova, zase streľba. A čo? Odkiaľ? No však som mu dal lístok, že som z Leopoldova. Ukáž, ty blbec. A však ste mi kázali, že podezrili osoby, mám hlásiť. To som mal hned privítanie za hodinu. Tak si viete presne, do rána som nespal. Oni sa mi ospravedlňovali, na pivo ma pozývali. Cez Bratislavu sa vrátil do Skalice, kde ho ale členovia jeho vlastnej rodiny ani nespoznali a bývalí spolužiaci sa k nemu báli hlásiť. Kvôli kádrovému profilu a podlomenému zdraviu si nevedel v Skalici nájsť prácu. Odišiel teda do Bratislavy, kde ho prijali do strojovne potravinárskeho priemyslu, kde už zamestnávali bývalých väzňov. Pracoval tu 15 rokov a potom ďalších 15 rokov v hydrostave. Ešte niekoľko rokov však nemal právo na prácu a nemohol voliť. Po zvyšok pracovného života nesmel pracovať na kvalifikovaných technických pozíciách.
Do 2 rokov po prepustení sa šťastne oženil s učiteľkou zo Skalice. Počase novomanželia získali nový byt a čoskoro sa im narodili 2 synovia. Tým o svojom osude povedal až v roku 1989, keď už boli obaja dospelí. Po sovietskej okupácii v roku 1968 chcela Antonova manželka emigrovať, no Anton odmietol opustiť rodičov a ísť s malými deťmi do neznáma. Namiesto toho spolu zakladal Slovenskú spoločnosť pre ochranu ľudských práv a zároveň požiadal o obnovu svojho procesu. Súd pôvodný rozsudok v celom rozsahu zrušil a zabezpečil Antonovi Tomíkovi čiastočné odškodnenie. Po nástupe normalizácie bola rehabilitácia zmenená na čiastočnú. Počas konania tiež vyšlo najavo, že Antonov vyšetrovateľ bol zavretý za zabitie vyšetrovaného. Po revolúcii, ktorú prirodzene veľmi privítal, sa angažoval Slovenskej konfederácii politických väzňov a zúčastnil sa na stretnutí bývalých jáchymovských väzňov. V roku 2016 dostal Anton Tomík cenu pamäti národa od Postbellum. V tomto roku sme sa snažili splniť laureátom ich priania, alebo teda aspoň to, čo bolo v našich silách. Aj v tomto okamihu sa pán Anton Tomík zachoval vlastne veľmi hrdinsky, lebo si vyžiadal stretnutie s pánom prezidentom Slovenskej republiky a rokoval s ním o tom, ako pomôcť bývalým politickým väzňom v súčasnej situácii, kedy ich dôchodky sú veľmi nízke. Pán Anton Tomík žiaľ zomrel v roku 2020 ako 89-ročný. Príbehy 20. storočia v Postbellum zaznamenávame, aby sme o ne neprišli, aj keď tu už s nami nebudú ich rozprávači. Aby sme nezabudli na hrôzy, ktorým boli vystavení. História dnes býva často spochybňovaná a pre mnohých je neznáma. Podporte našu prácu aj vy pravidelným finančným príspevkom na www.postbellum.sk. Ďakujeme. Podcastom vás prevádzala Sandra Polovková a spolupracoval na ňom Marián Jaslovský. Príbeh nahral Adam Drda a spracoval Tomáš Junvirt.